Dnes si povieme niečo o úspechu a keďže mám viac ako 20-ročnú prax v obchode a mám naozaj tisíce stretnutí za sebou, prišiel som na zaujímavé veci, ktoré sú už dávno v knihách popísané, ale sa mi to potvrdilo aj v praxi. Totižto, ak chceme v tom obchode uspieť, ten úspech sa neskladá z toho, ako veľmi toho vieme, čo veľké vieme, ako vieme to vysvetliť a ponúknuť. Ale skôr sa skladá z toho, že úspech toho, čo vieme, stačí mať 8%. 8% úspechu sú vedomosti, to, čo ty vieš. Ale 92% úspechu tvorí práve imidž, tvoje vystupovanie, neverbálna komunikácia, mimika, gestá, tvoj postoj, reč tela, úsmev. Čiže v podstate, ak ja chcem naozaj uspieť, tak musím pracovať na tom, čo mi ten úspech naozaj vytvára. A to je tých 92%. Samozrejme, musím vedieť aj určité vedomosti, ale ja to vidím v praxi, že mnoho obchodníkov sa snaží práve pretlačiť vedomosťami a vysvetľuje. Teraz sme mali taký tréning vo firme a komunikačný tréning, kde pri prvom stretnutí nový spolupracovník veľmi vysvetľoval a ponúkal a presviečal. Je to veľký omyl a vtedy nebudeš úspešný. Ak chceš, aby ten klient chcel tvoje služby a chceš, aby on ťa vyzval k kúpe, aby si ty mu to len sprostredkoval, tak potrebuješ pracovať práve na tých 92%. Takže kúp si knihu Reč tela, začni to študovať, začni pracovať na svojom imidži, začni pracovať na svojom postoji a mentálnom nejakom vyzretí. A keď to celé bude fajn nastavené, pridaj k tomu aj tie vedomosti a tvoj úspech musí byť zaručený. No ale na to, aby si bol aj úspešný v tej komunikácii, existuje jedna výborná technika, vďaka ktorej dokážeš zefektívniť tú obchodnú komunikáciu. Dokážeš byť úspešnejší. Dokážeš to robiť tak, že teba to viacej baví, ale zároveň klient tomu chápe, rozumie a chce to od teba. Ako tá technika vlastne vyzerá? Tá technika je veľmi jednoduchá. A ja ju hovorím, alebo ju nazývam technika kladenia otázok. To znamená, ak ja chcem v tej komunikácii uspieť, mal by som sa naučiť dve veci. Prvá vec je klásť rozumné otázky a druhá vec, ktorá je veľmi ťažká u veľa ľudí, dokázať počúvať toho človeka. Dokázať ho naozaj aktívne načúvať a dokonca si zapisovať jeho slová, aby som mohol vyhovieť jeho požiadavkám a jeho potrebám. A opäť, keď trénujeme tieto rozhovory, tak vidím to v praxi, že ten nový spolupracovník sa snaží prebiť ho tou svojou múdrosťou, tými svojimi vedomosťami a vôbec nepočúva toho klienta. Takže aké sú tie otázky, ktoré ja by som mal sa naučiť, aby som bol efektívnejší a úspešnejší v tom obchodnom rozhovore? Tie otázky by sme mohli rozdeliť na dve časti. Používame tzv. Uzatvorené otázky a tzv. Otvorené otázky. Tie uzatvorené niekedy aj nazývame potvrdzovacie. Aké sú to vlastne tie uzatvorené otázky? Predstavte si, že si urobíme takú rýchlu, malý test. Predstavte si, že ste na stanici, na vlakovej stanici a je tam len jeden človek. A vy chcete vedieť, kedy ide vlak vašim smerom. Ale nikde nie sú ani hodiny, ani ten plagát, že aký je nejaký časový harmonogram odchodu tých vlakov. A teda prídete za tým človekom, môžete sa ho spýtať akúkoľvek otázku, ale on vám môže odpovedať iba áno, nie alebo neviem. Takže pýtate sa ho, ide vlak o 7? On povie nie. Ide vlak o 8? On povie nie. Ide vlak o 10? On povie áno. Možno. Hej. Ide vlak presne o 10? Nie. Ide vlak medzi 8 a 10? Áno. A vy by ste sa postupne dopracovali k tomu času. Hej? Ale asi by ste museli položiť desiatky otázok. A teraz jedna otázka stačí na to, aby ste všetky tieto otázky zbytočne museli položiť. A tá otázka znie, kedy ide vlak. A ten človek by vám to povedal. Ide 9:30. Ale keďže vy sa pýtate uzatvorenú otázku, napríklad uzatvorené otázky začínajú slovesom. Chcete
odo mňa túto službu? Môžeme sa stretnúť? Môžeme? Viete o tom, že... 3 bodky. Chceli by ste, máte, budete. Proste, keď začínate slovesom, tak vy sa dozviete veľmi málo. Sú to otázky, ktoré sú skôr utvrdzovacie, ktoré vám ten človek väčšinou dá nejakú buď spätnú väzbu, že tomu porozumel, áno, nie, alebo neviem. Ale veľa sa tu hneď dozviete. Ak sa chcete od klienta veľa dozvedieť, tak ho musíte rozkomunikovať. A to sa dá práve tými otvorenými otázkami. Aké to sú? Tak už som spomenul, napríklad tá otázka kde. Alebo otázka kto. Alebo otázka čo. Alebo otázka ako. Alebo súbor otázok aká, aké, aký, s kým, s čím, kto, čo, kedy, koľko. A potom je tam jedna taká kráľovná otázok, ktorá je výborná na to, aby ste sa dozvedeli o tom človeku, napríklad prečo to urobil, jeho motív, jeho dôvod konania. A tá otázka je už teda známa pod slovom prečo. Ja by som ho dokonca takto zakružkoval, pretože my o nej hovoríme, že to je kráľovná otázok, ktorá vám otvára naozaj skutočný motív. A dokonca, ak sa spýtate toho človeka alebo hocikoho 3 až 5 krát prečo, prichádzate na tú podstatu jeho rozhodnutia alebo uvažovania, konania a dostávate sa naozaj do tej hĺbky, čo aj častokrát v tom obchode chceme. Dostať sa do tej hĺbky, neplávať iba po povrchu. Pretože opäť mnoho obchodníkov príde, ponúkne tovar, službu, produkt a ak to ten klient nekúpi, ide ďalej. Hej? Alebo horšie je, keď začne ho presviečať a tlačiť a otravovať. To je úplne už podľa mňa amatér prvej ligy a proste nedokáže sa naučiť týchto pár otázok a nedokáže počúvať toho zákazníka. Ale ak chceš byť profesionál, chceš, aby ten klient tomu začal chápať, aby ten klient ti to odsúhlasil s porozumením a dokonca ťa požiadal o to, aby si mu pripravil ponuku, tak začni toho klienta otázkovať otvorenými otázkami a začni, samozrejme, aj uzavreté používať. Uzavreté používame, keď si to chceme potvrdiť, hej? Možno na záver komunikácie. Ale ak o tom klientovi ešte nič neviem, ak som s ním prvé stretnutie, som s ním prvýkrát, tak ja predsa toho klienta chcem spoznať. A tam je práve dôležité je to počúvanie. Čo veľa ľudí nerobí, že veľa ľudí položí otázku. Poviem príklad. Pán klient, kto vám robil túto zmluvu? Robil to brat, alebo sestra, alebo nejaký váš známy, sused? A teraz počúvajte, čo som urobil. Spýtal som sa, dobre síce, kto vám robil tú zmluvu? Ale potom som dal ďalšie 3 otázky, ktoré boli úplne zbytočné. Ja som tam mal zavrieť ústa, mal som si dať zips a mal som počúvať, kto vám urobil tú zmluvu. Namiesto toho ja mu nadhadzujem nejaké odpovede, ktoré sú možno úplne zbytočné, pretože to nakoniec bol možno spolužiak. Ale ja úplne robím tie chyby, ktoré sú také maličké, drobné detaily, ale v tej komunikácii sú dôležité. Takže čo sa treba naučiť? Ak chceš byť naozaj profesionál, chceš byť úspešný a efektívny, nauč sa položiť jednu otázku a ostať ticho. Dokáž počúvať toho človeka. Dokáž byť trošku empatický a začať ho chápať. Dokáž sa ponoriť do tej jeho situácie. Nikto sa s tým nenarodil. Každý to máme sebe. Len teda je to o tej sebadisciplíne a uvedomení si seba, že ja, ak teda som v tej komunikácii s tým človekom, tak chcem mu predsa poradiť, pomôcť, chcem ho spoznať cez tieto otázky a zároveň mu nájsť to najlepšie riešenie. Ale nemýlte si to s tým, že vy idete k niekomu predávať riešenie a ešte ho ani nepoznáte. To nie je správny postup. Teda aspoň u nás vo firme určite to takto nebudeme učiť. U nás vždy učíme ľudí, počúvajte toho klienta. Počúvajte, pochopte ho a urobte to tak, ako by ste to sebe urobili.
Čiže vtedy ani nemôžete ubližiť klientovi, lebo ani sebe človek nechce ubližiť. Takže tá filozofia je veľmi dobrá. Čiže pochopte toho klienta, počúvajte ho a potom to vyriešte tak, ako keby ste to sebe riešili. Že ste v jeho situácii, tak ako by ste to pre seba riešili. Ale to už sme v tej ďalšej fáze, že už o tom poradenstve sa bavíme. Ale najskôr musíš toho klienta dobre spoznať. A na to ti pomôže súbor týchto otázok. Takže sa začnem pýtať. Kto vám riešil túto zmluvu? S kým ste to riešili? Aký máte názor napríklad na banky? Aký máte názor na investovanie? Akú máte skúsenosť? Čiže ja sa môžem dopytovať a počúvam toho človeka. On začne rozprávať nejaký príbeh, začne rozprávať svoju skúsenosť v banke, že sa mu tam niečo udialo, že bol možno spokojný alebo nespokojný. A vtedy ja vnímam, že tak toho klienta zaujíma práve toto a spoznávam jeho hodnoty, jeho potreby. A na základe toho môžem začať stavať tú komunikáciu a môžem s ním postupne tvoriť nejaký finančný plán. Ale ak som ja iba ten predajca, tak budem sa trápiť, budem ho presviečať, nebudem ho počúvať a nakoniec mi to ani nepôjde. Prestane ma to baviť a skončím v tejto práci. Takže, ak chcem, aby ma to bavilo, chcem, aby som bol úspešný, aby som to robil s radosťou, najprv sa naučme klásť správne otázky. A naučme sa počúvať toho zákazníka. Začneme pracovať na tom svojom imidži, na tom svojom postoji. A ak to spojíme celé, naozaj ja nemusím vedieť všetko o tom finančnom trhu. Nemusím všetko vedieť o tom produkte. Nie je to až tak potrebné, pretože ak zistím potreby klienta, tak ja sa pripravím na to stretnutie ďalšie a tam už sa stávam ten odborník a tam už tie vedomosti budem potrebovať. Ale teraz sa bavíme o prvom stretnutí, o úvodnom stretnutí, kedy ja idem na schôdzku a v podstate ja ešte o tom človeku veľa neviem a práve preto ho chcem spoznať a preto sa musím naučiť ostať ticho, keď položím tú otázku. Neskačem mu do reči, to je ďalšia taký nešvar ľudí v obchode, že dobre, položia otázku, ten človek začne rozprávať a on mu skočí do reči, lebo chce tiež niečo byť múdry alebo chce vyniknúť. Častokrát je to o tom egu. A to tiež je veľká chyba. Čiže nechaj toho klienta rozprávať. Často mne sa stáva, že ten klient sa rozkomunikuje a mám problém mu skočiť do reči. Mám problém v podstate ísť ďalej, pretože ten človek sa rozkeca. Sú rôzne typy ľudí. Ale to je v poriadku, pretože ten človek častokrát možno hľada niekoho, s kým sa dokáže rozprávať a chce sa vyrozprávať. Že, stáva sa mi niekedy, že s vami sa mi tak dobre rozpráva. Pritom ja som častokrát ticho, pretože som položil pár otázok a iba som ho načúval. Ale to je správne v tom obchode, pretože ten človek má z vás dobrý pocit a je rád, keď sa zastavíte u neho znova. A to je dobré. Dokonca vás bude odporúčať, pretože ho dokážete pochopiť. Takže neunáhlite tie stretnutia, netlačte na tých ľudí, nevytvárajte tam tlak, pretože aj vo fyzike to funguje tak, že keď vy do niečoho tlačíte a pušujete to, vždy tlak spôsobuje protitlak. To znamená, že ak vy tam tlačíte, on začne tlačiť do vás a už tam je stret a už tam je boj a to nechceme. My chceme naopak dobrú uvoľnenú komunikáciu, chceme tam tú empatiu, pochopenie a chceme, aby ten človek potom na základe toho, že my sme si ho vypočuli, dokázal on si vypočuť aj nás. Ale to prichádza až vtedy, keď on vám dôveruje. A človek vám dôveruje vtedy, keď ho dokážete pochopiť, počúvať, úprimne sa o neho zaujímať. Totižto, čo sa deje, keď kladiem otázky? Keď kladiem otázky, tak sa tam deje pár vecí. Napríklad, kto kladie otázky, nič netvrdí. Kto kladie otázky, nikoho nepresvieča. Kto kladie otázky, veľa sa dozvie. Kto kladie otázky, prejavuje záujem. Čiže pozrite sa, koľko výhod má, keď dokážete klásť otázky. Ak otázky klásť nebudete, dosť možno, že budete presviečať, nebudete ho počúvať a ten človek sa bude brániť. A neúspejete. Takže vo finančnom, a nie len vo finančnom, ale v každom obchode, v každom takomto styku so zákazníkom, kedy chcete mu niečo ponúknuť, ukázať mu nejakú výhodu služby, chcete ho aj zaujať,
platí proste tá zásada, najprv toho klienta spoznaj, zaujímaj sa o ňo a potom nájdi pre ňo to riešenie, ktoré on hľadá. Hej? Takže, toto by bolo z toho nejakého formátu a nástroju komunikácie, ako to robím ja, ako to mne funguje už roky a budem rád, keď to bude fungovať aj vám. Ak vás zaujímajú ďalšie takéto nejaké nástroje, tipy, kľudne navštívte našu akadémiu, nájdete ju na www.pracapopri.sk alebo kľudne sa prihláste na naše školenia, ktoré takisto nájdete na tejto stránke. Nájdete to aj tu v popise, takže si to môžete rozkliknúť a sledovať nás. Ďakujem za každý like, za každú vašu interakciu a teším sa s vami na ďalšie videá, na ďalšie komunikačné rozhovory.